Ale s tým som išiel teraz autom a počúval som takýto vtip slušný, lebo však to je z rádia. No a tam sa bola spovedať manželka a farár jej povedala, že teda podviedla manžela. A on jej povedal, no, toľkokrát obehni okolo kostola, koľkokrát si ho podviedla. A ona na to, no dobre, tak skočím si pre bicykel.